vojna samotná, nedá sa to identifikovať. Je ťažké nám rozprávať, čo sme tam zažili ľuďom, ktorí tam s nami neboli. Do Afganistanu sme určite nešli si robiť zárezy na pažbu. Teda vysielačky hovorili, že streľba bola vedená z obidvoch strán, zhruba okolo kilometra. Tak dávajte bacha. Our establishing cordon at the first compound should be conducting a call-out in approximately 4 mics. How copy? Nikto mi nedá taký plat, aby som toto išiel robiť. Nikto mi nezaplatí to, že som sa musel pozerať na to, ako vedľa mňa môj kamarát alebo môj spolubojovník je v ťažkej situácii alebo ťažko zranený alebo nedá Bože zomiera. To sa nedá zaplatiť.